Môžeme. No. To je trošku iný odraz. Dobre, kolena hore. Dobre, Samo, výborne. Odraz sa viacej. Neviem, či to nemáte moc blízko. Kolena hore, už je to vyššie, kolena hore. Nedupoc, stále chcem od teba pružné členky. Nedupoc. Keď duboceš, tak tým pádom ideš ťažko pádne. Pozrite sa sem, on ide medzi cymbálom aj so závažiami na nohe a nedupoce. Dobre, Hani, výborne. Nedupoc. No, Andrej, dobre. Dlho si na tej podložke. Hneď sa odraz. Dobre, to bolo lepšie. Máme tu aj... Poď. Dobre. Zle. Ten prvý skok bol zlý, lebo si mal od seba nohy. No, dobre. Môžeš? Výborne. Kolena hore. No. Nie je to také pružné Samo. Poď. Kto ide? Ty? Však to nie je teda, veď si to tak mal. Ty máš dobrý odraz. Na zdravie. Poď. Poď. Vyššie koleno. Dobre. Dobre. Ani kolena. To je ono. Výborne, Hani. Nedupoc, prosím ťa. Nedupoc. Tlač to cez tie členky. Stop teraz. Počúvajte, či Lukáš dupoce. Dobre? Počuješ? Málo. No vidíš, to už to bolo lepšie. Cez špičky to ťahajte. Cez špičky. Cez špičky. Cez špičky. Šimon, ty sa rozbiehaš na to. Pozrite sa sem, kolena hore. Kolena hore, chalani. Kolena hore, Hani, kolena hore. Hore kolena.